S tým lekárovi nepôjde nikto. A počas prvého týždňa tiež asi iba hypochonder. Lenže čo ak vaše rokmi overené recepty nezaberajú? Dnes sa od hostia Ivana Jandu dozviete, že aj to najobyčajnejšie zachrípnutie môže byť vlastne veľmi neobyčajné. Dobrý deň. Doktor Robert Podivinský, otorinolaryngológ, vitajte. Ďakujem. Môžem asi prezradiť na vás, pred chvíľou sme boli už tu na zákulisí. Pán doktor vybehol zo štúdia, musel sa ísť vykašľať. Zachrypnutý? Odkašľať. Zachrypnutý ste? Tak prekonal som nejakú výrozu, takže ma to ako dobieha. vy riešite zachrypnutie, keď to tak odborne poviem? Tak samozrejme, že každý lieči zachrypnutie po svojom. To sú nejaké čaje, vitamíny, niečo na odkašľanie. Ano. A to do týždňa prejde. No ale horšie je, keď to neprichádza, keď prípadne pristúpi nejaké teploty a ďalej, tak vtedy už treba navštíviť lekára, najprv toho obvodného, a tam sa potom už treba pridať nejaké antibiotika. Čiže teoreticky prvý týždeň sa aj vy budete liečiť tak, ako ste nám povedali, klasicky ako my všetci, a o týždeň teoreticky skočíte k kolegovi do vedľajšej ambulancie. Áno, tak ale viete, sú aj také výnimky, lebo keď som slúžil ešte na Zochovej, tak ma bolo predstavenie a došla tam hlavná predstaviteľka, že má za pol hodinu spievať a nemá hlas. No, tak to sú také veci, že človek tam potom musí použiť aj nejaké iné lieky, také, ale... A to nám asi neprezradíte. To poznáme, to aj my chodíme, keď náhodou na kalciové injekcie, že? Začal som úplne od konca, tak poďme od začiatku. Čo to zachrypnutie vlastne spôsobí? A dojdeme aj k tým hercom, možno vyťahneme, že ktorá speváčka to bola. To radšej nie. Takto. Čo robí vtedy, keď sme zachrypnutí a teraz treba sa nejako liečiť? Tak my to najlepšie kričári vieme odlíšiť, čo sa tam vlastne deje. Lebo keď sme zachrypnutí, tak mení sa na tých hlasivkách, sú tam hlieny, opuch a tak ďalej, čiže mení sa hlas. To každý pozná, že či zachrypnutý alebo nie, ale keď to trvá tých pár týždňov, tak, alebo 2-3 týždne, tak sa to dá až takto riešiť aj povedzme u toho obvodného lekára, ale už potom neskôr by som doporučil, aby skutočne navštívili toho krčného lekára, lebo tam sa môže dať taký proces, kde treba zasiahnuť. A čo to môže byť teda, keď po 3 týždňoch stále máme taký ten fufňavý, alebo niekto to považuje za celkom sexy hlas, keď je zachrypnutý. A už z toho máme plné zuby, aký sme my sexy, zachrypnutí. Čo vy môžete zistiť po 3 týždňoch? Čo to tam máme? Tak samozrejme, treba odlíšiť, či je to obyčajný zápal, áno, či tam nie je nejaká komplikácia, nejaké zápaly dutín alebo prejdušek, tam určite treba antibiotika a lieky na odkašľanie a tak ďalej, nejaké proti alergii lieky, aby sa ten opuch sa zmenšil, ale keď tam nájdeme niečo vážnejšie, môže to byť nejaký uzlík. Ano. Ten uzlík môže byť nezávažný, ale práve toto je dôležité, že pacienti to podceňujú. Ano. Podceňujú to, že som zachrypnutý 2-3 týždne, mesiac a tak ďalej, ale skutočne tá návšteva od toho krčného lekára je dôležitá, pretože vieme odlíšiť, kedy tam je zápal len nejaký benigný, alebo kedy tam už nastáva nejaký proces, ktorý treba riešiť nejaké operačne, povedzme. Dobre, my sme si povedali, napríklad ste spomínali teda herečku, speváčku, neviem presne, za pol hodiny chcela spievať, rozprávať. Áno. A ja som stále počul, že pri tom zachrypnutí máme naopak dodržiavať hlasový pokoj. Áno, toto je práve dôležité, že keď je tam zápal a tie hlasivky sú prekrvené a keď sa niekto nutí, alebo kvôli zamestnaniu a tak ďalej, že musí pracovať, rozprávať, tak na tých hlasivkách tým kmitaním tie prekrvené hlasivky môže prasknúť nejaká cievka, vytvoriť sa tam uzlík, alebo celé hlasivky môžu viacej opuchnúť a to potom má také vážnejšie dôsledky, lebo to sa potom už tak rýchlo nelieči. Čiže teoreticky sa môže stať, povedzte mi to ako úplnému lajkovi, ak ten svoj sexy hlas budem presilovať a nebudem čakať na vyliečenie, môžem ho trvalo poškodiť? No určite, že neliečený hlas proste môže mať vážne následky, alebo vzniká taký chronický zápal hlasiviek, také opuchnuté z tej hlasivky a tam potom už fakt to treba potom riešiť. Jednak tým, že sa to sleduje a keď už vidíme, že je tam už nejaké nebezpečenstvo, lebo takýto už chronický zápal, no, už sa hovorí, že to už môže byť akože predrakovinový stav. Takže vtedy to treba skutočne riešiť operačne a odstrániť
tú časť, ktorá tam nemá byť, hej. Dobre, teraz mi poďte prezradiť, nemusíte povedať meno, ale naozaj sa to dá urobiť ten zázrak. Často počujeme, že spevák pred koncertom príde o hlas, zachrypne, herec. Naozaj to viete urobiť, že za pol hodiny zázrak? A funguje to 2 hodiny, alebo ste sa opýtali, aký dlhý koncert, aké dlhé predstavenie? Tak by som povedal, toto je tak... Je to možné, ale len čiastočne, hej. Niečo dáme tomu hercovi, spevákovi, tak ďalej, ale aspoň pár dní treba na to, aby sa ten hlas dal do poriadku. Ja mám otázku, viem, že vy ste za to, aby sme navštívili lekára, ale predsa len vieme, že tie prvé dni sa samoliečíme. Ktoré z tých domácich receptov sú naozaj účinné? Čo robiť doma, kým sa rozhodneme, že treba navštíviť odborníka? Sa, že čo vy ako lekár používate prvý týždeň? Tak určite nejaké čaje, vitamíny, Vyplachovať slanou vodou funguje, či ani nie? Tak aj funguje to, aj dobre sú napríklad Vincentku popíjať, aby sa tie hleny odstránili, lieky na odkašľanie, ktoré riedia tie hlieny. Takto. A toto sú také základné veci. Samozrejme, hlasový pokoj. Ono sa hovorí, že niektorí potom šepkajú, ale to šepkanie tiež nie je dobré, lebo to tiež namáha tie hlasivky. No povedzte mi, ale ako deti napríklad. Pri deťoch to bude asi veľmi komplikované. Ak sú zachrypnuté, asi ich neudržíme, že buď ticho, nerozprávaj sa s nami. Naopak si myslím, že budú viac kričať. Tak ono sa im treba asi trocha venovať, aby nemuseli kričať. No, tak upokojiť ich, to už je taká... Tu tí rodičia musia zvládnuť nejakým spôsobom. Ale dieťa si nedá možno vždy povedať. Je takéto zachrypnutie, to dlhodobé, pri deťoch viac rizikové ako pri dospelých? Tak myslím, že u tých detí to je menej rizikové, ale tiež tam môžu vzniknúť tzv. Kriklúnske uzlíky, že to dieťa, keď kričia... Kriklúnske uzlíky? Niečo také existuje? Tak sa to volá, že kriklúnske uzlíky. To, jak som spomenul, že hlasy, keď sú moc prekrvené a moc sa vypeckujú, tak tam prasknutá cievka, vytvorí sa uzlík, ktorý potom samozrejme sa musí dlhšie pacient liečiť, sledovať, aby teda sa to stratilo. Veľmi pekne ďakujeme za zaujímavé informácie. Krikľúnskými uzlíkmi končíme. Ano. Vy takisto hlasový pokoj, lebo vidím, že takisto ste zachrypnutí. Ďakujem, že ste prišli napriek. Ďakujem pekne. Ďakujem.